Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Jetim. Menujeme sa Code Combat. Dnes si ukážeme level, ktorý je ešte len v štádiu testovania. 23 hodín. A až po tomto otestovaní, ak sa tam nenajdú žiadne chyby, sa oficiálne objaví ako level na stránke Code Combat. Meno toho levelu je manéver odlákania. Prečo ten jeden ogr beží opačným smerom? Och, už mi je to jasné. Ciele ochrániť diečanov, poraz ogrov. Ogrovia sú prešíbaní a chcú odvrátiť tvoju pozornosť od diečanov. Dokonči pripravené funkcie a vytvor tak perfektnú obranu pred prefíkanými ogrami. Ogrovia si zvolili takú taktiku, že sa rozbehnú k tebe, ale jeden z nich, ten najvzdialnejší, sa rozbehne k niektorému diečanovi. Preto v tomto leveli budeme útočiť na najvzdialnejšieho nepriateľa. Táto funkcia definuje najvzdialnejšiu jednotku. Definícia funkcie začína tým kľúčovým slovom def, nasleduje meno funkcie, parameter v zátvorkách a na konci dvojbodka. Na riadku 5 si definujeme premennú, kde si uložíme toho najvzdialnejšieho nepriateľa, najvzdialnejšiu jednotku. Slovom jednotka sa označuje hoci ktorý prvok hry, môže to byť priateľ, nepriateľ, ale my samozrejme túto funkciu budeme využívať na hľadanie najvzdialnejšieho nepriateľa. Takže zatiaľ nevieme, kto to je, tak uložíme do tej premennej known. Do maximálnej vzdialenosti uložíme 0 a index bude tiež 0 na začiatku. Pokiaľ je index jednotky menší ako dĺžka pola jednotiek, tak si postupne budeme prechádzať všetkými prvkami toho pola a aktuálny prvok pola si uložíme do premennej aktuálna jednotka. Opakujem, to slovo jednotka znamená v tomto leveli pre nás nepriateľ. Takže nájdeme vzdialenosť ku aktuálnej jednotke pomocou metódy vzdialenosť ku. Cieľ bude tá aktuálna jednotka. Uložíme to do premennej v ako vzdialenosť. Ak je vzdialenosť ku aktuálnemu nepriateľovi väčšia ako maximálna vzdialenosť, takže ak je tá vzdialenosť väčšia ako maximálna vzdialenosť, tak máme nového najvzdialnejšieho nepriateľa, novú najvzdialnejšiu jednotku. Tak budeme aktualizovať dve veci. Najvzdialnejšiu jednotku do ktorej uložíme tú súčasnú jednotku a aktualizujeme aj tú vzdialenosť maximálnu. Tá sa bude rovnať súčasnej vzdialenosti, čiže tomu V-čku.
No a takto to budeme prechádzať stále dookola. Ak natrafíme na nepriateľa, ktorý je ďalej ako súčasný nepriateľ, ktorý nám išiel ďalej ako súčasná jednotka, ktorá je najďalej, tak tieto údaje aktualizujeme. Inak sa samozrejme táto podmienka if preskakuje. No a nakoniec tú najvzdialenejšiu jednotku vrátime. No a tu definujeme funkciu, ktorá je vlastne opakom funkcie nájdi najbližšieho nepriateľa. Budeme hľadať najvzdialenejšieho nepriateľa. Tak nájdeme si pole všetkých nepriateľov, potom zavoláme tú funkciu nájdi najvzdialenejšieho s argumentom nepriateľa. Tým sa do pola jednotiek priradí pole nepriateľov. No a po návrate sa táto hodnota najvzdialenejšej jednotky pridá sem, čím budeme mať najvzdialenejšieho nepriateľa a toho vrátime, pretože využijeme to najvzdialenejšieho nepriateľa zase v ďalšej funkcii. Podobný level sme už robili, ale teraz sme si to všetko rozdelili do malých častí, do funkcií. Vidíme, že tu máme až 3 funkcie. Hľadanie najvzdialenejšej jednotky, hľadanie najvzdialenejšieho nepriateľa a potom tu máme ešte aj ďalšiu funkciu. Útoč, pokiaľ je nažive. Pokiaľ je zdravie toho cieľa, väčšie ako 0, tak na ten cieľ budeme útočiť. A v cyklus while true bude prebiehať tá vlastná ochrana. Najskôr si pomocou tejto funkcie nájdeme najvzdialenejšieho nepriateľa. Takže zavoláme túto funkciu, tá funkcia nám toho nepriateľa, ktorý najďalej vráti. My si ho uložíme do premennej najvzdialenejší ogr. Ak naozaj tá funkcia niečo vráti, ak nevráti nal, keď nie je na okolí žiadny nepriateľ, tak potom na toho najvzdialenejšieho okra zaútočíme tým, že zavoláme túto funkciu. Útoč, pokiaľ je nažive. A budeme útočiť na toho ogra, pokiaľ je naživa, až pokiaľ ho nezabijeme. Vidíme, že útočíme na toho najvzdialenejšieho ogra, ktorý sa vydal zabiť nášho dievčana. Prišli sme v poslednej chvíli. Opäť to bolo pomerne tesné. Takže v tomto leveli sme využívali viacero funkcií, čím sme urobili náš kód čistejší, ľahšie čitateľnejší a tento kód sa dá aj ľahšie udržiavať. Hľadali sme najvzdialenejšiu jednotku. Tú funkciu sme využili na nájdenie najvzdialenejšieho ogra a ďalšou funkciou bola funkcia, ktorou sme na tohto ogra útočili až do jeho zabitia.